väčšiná alebo permanentná zápalka. Je to vlastne taký mini fire steel, kde sa dáva donútra benzín. To je taký knôt ostrapkaný, funguje to skoro na princípe benzínového zapalovača, akurát to má ten fire steel. Tu hore je tesnenie, takže vydrží to dosť dlho. Neviem, koľko ide donútra náplne, sa zmestí benzínu. No, zapaluje sa to pekne. Skôr v lete by to mohlo skorej vyprchať. Sa je ten benzín pri tom otvorení a zatvorení, lebo keď to otvorím a chceme škrknúť, tak unikajú stade pary. Tento bočný mini fire steel by som odhadoval tak na 500 škrknutí zhruba, ale je to ako záložný zdroj, takže ak všetko zlyhá, tak máte pri sebe zápalku niekde na kľúče to zavesiť. Som to dal takýto parakord, aby sa to lepšie z vrecka vyťahovalo, našlo, lepšie bol, kde bol kriklavý. Bude to čierna, ale dá sa to oblepiť aj takou páskou reflexnou alebo nejakou kriklavejšou farbou, aby to bolo ľahšie vidno. Porovnanie s zápalkovou škatulkou, také je to zhruba veľké. Ste videli, že to je menšia ako zápalková škatulka. Môžete tam na technický benzín, alebo dá sa kúpiť stánko normálny benzín do zapalovačov. Je asi najlepší.